So, what kind of festivals, events, and music have you done, my brother? Well, we have done a lot, but experience with La Fête de la Musique is super important because I also had some previous thing that we did in my country, El Salvador. Shout out to La Alianza Francesa in El Salvador, that they were organizing a lot of these type of cultural events that were amazing for artists to show what we are showing now, a different type of culture, a different kind of songs to the people from Bratislava. Nice, nice. Love it. Super. Yeah, I like it. Fête de la Musique, alebo u nás Noc hudby, je francúzsky koncept, ktorý k nám prišiel z Paríža. V súčasnosti existuje v 120 krajinách sveta a na Slovensku sa ho snažil priniesť už veľmi veľa organizátorov, ale doposiaľ nemal tu na nejakú kontinuitu. Tohto roku sa nám zapojilo nespočetne veľké množstvo žánrov, od rocku, metalu, country, jazzu, bluesu, indie, experimentálnej hudby, popu, funky, takže výber je naozaj veľmi pestrý. Ja som asi pred 15 rokmi sa ocitol v Paríži presne v tento deň a bol som úplne šokovaný z toho, že celé mesto tým žilo. No a minulý rok som zrazu zistil, že v Bratislavskom kultúrnom a informačnom stredisku sa našla partička skvelých ľudí, ktorí si osvojili túto krásnu myšlienku a rozhodli sa, že zorganizujú aj v Bratislave niečo také, čo sa práve deje v celom svete v tento deň. Ja som dneska v meste kvôli tomu, že som započula, že tu bude veľa novej hudby, veľa stageov, extrémne dobrá hudba, hrajú tu moji kamaráti. Môj obľúbený stage je na Bielej ulici a v stade Janka Krála. Myslím si, že hudba nás robí celkovo lepšími ľuďmi a je veľmi krásne, keď hudbu môže priniesť priamo medzi ľudí do ulic. Preto sme sa vlastne rozhodli aj prihlásiť do Noci hudby. Vo Votume sa venujeme hlavne muzikoterapii a z jednou techník muzikoterapie je práve aj technika vystupovania. Hrať na takomto voľnom priestranstve je pre nás to, čo poznáme vlastne, lebo keď sme začínali reálne niekde hrávať, tak sme hrali vlastne prvýkrát na ulici. Takže je to také vlastne vrátenie sa späť, ale je to o to silnejšie, že tu máme aj zvukovú techniku a je to obohatené o to, že to je koncert vlastne v uličných priestoroch. Určite by som odporúčil hocikomu, kto hrá hudbu, sa prihlásiť na takýto open call, lebo je to naozaj že veľmi dobrá príležitosť si zahrať a aby vás niekto videl, jak hráte v našom krásnom meste.